Vážení hostia, divadelníci, ochotníci, priatelia divadla. Teraz vám naši mladí herci zahrajú divadelnú hru Trňanský škriatok. Je to príbeh o škriatkovi z krajiny fantázie, ktorý zhruba pred 100 rokmi blúdil svetom a hľadal si svoje miesto. Svojím šibalstvom pomohol premenil a zdokonalil mnohé známe veci vo svete. Samozrejme, je to fikcia a akákoľvek podobnosť s konkrétnymi osobami alebo miestami je čisto zámerná. Preto by sme vám v krátkosti chceli povedať o tom, ako vôbec detský divadelný súbor vznikol. No ako vznikol? No dotlačili nás do toho deti. Namiesto toho, aby sa hrali na počítačoch a mobiloch, stále dobiedzali, až sme im museli sľúbiť, že s nimi niečo nacvičíme. Ale potom, ako sa deti do toho značením pustili a videli sme ich veľkú chuť a potenciál... No tak sme si povedali, že má to význam, ideme do toho. A preto dnes oficiálne vzniká detský divadelný súbor Trňanský škriatok. Predstavíme sa vám s rovnomennou hrou, ktorú sme napísali špeciálne pre túto príležitosť. No a čo k tomu dodať? Vystúpiť s niečím novým je vždy ísť s kožou na trh. Obzvlášť ak publikum, tak ako dnes, je plné divadelníkov, divadelných znalcov, odborníkov, hercov, tak veríme, že drobné chybičky nám odpustíte a že sa pri tom aj zabavíte. Ďakujem. Rozum, srdce, no a až priatok, obleteli zelúčky svet. No keď sa vráca aj domov, zázračný koberec zrazu prestal fungovať a zrútil sa na trhu. Zrkadielko mi treba, veď mi ako kus. Vy, Peťári! Čo? My sme to neboli! Len sa netvárte, ste vy dobrý herci a divadlo by ste mali zahrať. To nie je žiába. O čom by bolo? O dobre! O zle! O láske! O nenávisti! O pravde! O klevetách! O skriatkovi! To ver! A toto bolo teda prvé divadelné predstavenie, ktoré hrali ochotníci na trhu. U piviarníkov sa narodil chlapček. Utekám tam, nech mu srdičky dobre nadeľa. Nech dlho dožije, nech je zdravý a bohatý duchom i výrečnosťou. A aký talent mu ešte dáme? Počkajte, srdičky. Toto je môj človek. Nech je z neho divadelný. A ako sa bude volať? Paľko? Jožko? Ondrej. To sú také bežné mená. Nech sa volá nejak výnimočne. Nech je to Izidor. A keď bude starší, budeme ho volať Ujo Ičo. Aby nám teda v krátkom rozhovore priblížil svoje pôsobenie v divadle. Tak na začiatok by si nám mohli také skratke povedať, že ako ste sa dostali k divadelnému umeniu a čo vás k tomu viedlo? Bieda. Nemal kto hrať na trni, tak ma Rajecký obsadil do určitých úloh a potom sa to už viezlo zo mnou. Ak si spomeníte na nejaké svoje úplne prvé predstavenie, ktoré ste režírovali, že ktoré to bolo? Ježišmaria, tak toto už teda neviem. Tak aspoň na nejaké... Spomeniem si jedine na to, čo som začal hrať. Hrali sme Matku od Branča Ivana, vynikajúca hra, všetko dobre. A odtedy som povedal, že v živote už na trni nebude dráma. Neviete prečo. Zabil som si mamu. A sedeli tu dve také krasavice a tie sa začali rehotať. Všetko plakalo a oni sa rehotali. A vtedy som povedal, v živote nikdy dráma na trni už nebude. A čo vás tak inšpiruje alebo motivuje k tvorbe nových predstavení a na základe čoho si vyberáte scéna? Čo je to úplne také náhodné alebo je to nejaká osobná preferencia? Bieda je to teraz s tým, pretože voľakedy bola Lita, tí starší si pamätajú, keď sa dalo objednať hry. Teraz musíme len zháňať, dá sa povedať, pôsobím už 43 rokov v tejto funkcii. Takže
hráme hry, ktoré sme hrali pred 40 rokmi alebo pred 30, pretože vy mladí ste ešte tedy neboli ani na svete, takže takto striedame a potom teraz je výhoda tá, že bol aký ten internet, ja tomu nerozumiem, čo je to ten internet, ale povyberajú takto a dajú mi potom prečítať a z toho si bola, čo vyberám. Zatiaľ myslím, že sa to darí. Ak si spomeniť na nejakú divadelnú hru alebo predstavenie, ktoré vám tak utkvelo v pamäti, že aké to bolo? Tých divadel bolo strašne veľa. To sa nedá vybrať, bola čo. Všetky boli krásne a dneska ste to videli v zostrihu tu. Aspoň tie, ktoré boli nahrávané a tie, ktorí boli predtým, nedá si, ja nemôžem povedať, že by bolo. Mne sa povedme veľmi páčilo Klpkovo, kedy, ktoré sme začínali a prvá hra, s ktorou sme začali túto po revolúcii, lebo pri dnešnej revolúcii začali byť ľudia, ako by som povedal, kapitalisticky hrdí, tak na divadlo nechceli chodiť, ale potom začali sa mládež do toho a začínali sme Žinči sa kontra Infarkt, čo bola vynikajúca hra. Ešte by som sa chcela spýtať na nejakú vtipnú zaujímavú príhodu. Môžete aj viacej spomenúť ku mne. Tých predstavení bolo strašne veľa, teda tých kiksov, ako sa hovorí. Zažili sme aj to, že dvaja páni si klákli, išli odprosiť otca a museli sme zatiahnuť do ponoru, lebo takí boli opity, že nemohli sa postaviť. Vy starí, ešte nedávno to nosilo topánočky na mašličky. Ale nebral, budeš rada, že sa nás baví. Pískatá som, si neposlušná. A čo, seba kritika? Ale vezmem si Motičkovie Romana. Roman Motičkovie? Ale my s Romanom sa pozeráme dopredu. Pozeráte, ale na voľačom stáť musí. Kde šla mama? Na korzo. Na korzo? Dobre, tak to chlieva. Že si to ani chvíľu. Vieš čo, došikuj ho, ja si ho preklepnem, aj koňovi sa najprv pozrie na zúb. Motičku? To meno predo mňou ani spomínaj, to by si už dávno mohla vidieť. Keď? Povedal som, raz a náždy, Motičku som vypísal z Kankas, ani smrť. Upokoj sa. Najprv človeku zdvinie žoč a potom upokoj sa. Ako keby inde kravy ušami dojili. Len počkaj požatý, prejde hlások sa požel, pažravci. Lídka nás kopala, sme na vizine. A prečo ste ma nevolali? Aj tak už bolo neskoro. Tak to predseda, jednotky mi na oči vyhazuješ. Nevyhazujem, ale trošku, uvedomilo si by ti nezaškodil. Čože nás do toho, čo si gazdovia vyparatili? Čo vy s nimi držíte? No a keby som aj nedržala, nepomohlo by to. Ale veď, pokúšame sa dať dohromady obidve jednoty. Vo Vyšnej majú príjma útok. My máme za zobranu ako z betónu. Viac pola by mohlo byť, čože je to 300 hektárov. To by potrebovalo... Našich 400. No toto, pán Motička zníme. Kdeže sa tu za? Mám. A tým ešte mi ništruješ? Pamätáš sa, keď sa Roman narodil. Drobček učila. Už tedy sa mi páčil. Zahovárala som to pre svoju dievu. No, a ona ešte ani na svete nebola. No, však, neviem, čo ten Jozef na mňa stále vidí. Tu má pokrok, kultúru. Tak nech si majú. Enci ma povanú. Ako vina, tak mi má. Úroda je už pod trechom, ale nám bude. Nepočka, nepodchodákaj. Pred nami sú veľké veci, ale nevestička. Alebo nevestička. Takí sme otcovia. 30 korun za jednotku, ukáž mi toto v kraji. Vravil si 25, nepridávaj. 30. Pánu mami. Julka a ja sa tešíme, že ste sa zmierili. A že to s tou Vyšnou aj nič do dobre myslí. A ty držu, ty sa do toho nestaraj. A nikdy som sa nestaral. A na našu škodu. Pravdu máš, Mara. Aj my máme slovo.
A žravci jedni, veď by ste nás aj schopni zožrali. Bolu ste nám zalil, hoci u nás bolo viacej decie. Ja nie som škrúž ako voľak. To neviem, prahom. A ty si zametaj pred vlastným prahom. Až potom vstúpim do družstva, až potom mi budú nás. Tyže vidíš ďalej, a ako si sa správal? Keď zrušíte nižnú, tak som sa vôbec neneradil. Ach, ja sa idem radšej utopiť. Čože? A čo všetci do mňa? Mama, počuješ? A na koho? Na Nižňanov a Višňanov. Že prečo sa na ne dáme dokopy? Jedna diera väčšia ako druhá. Pokým sa ti dvaja pokonajú. Ktorý dvaja? A ty nevieš? Tvoj večer za zmotičkom. A, to je tu, čo za indiáča. Čo je to s ňou? Už dlhšie pozoruje. Same šaty, farbičky. Vieš, prichádza k rozumu, až to zvyčajne bolí, ale tých druhých. Musa spýtať Norinu Desuš, tiež cesta prešiel. No toto, pán delegát znižne. Aký delegát? Nikoho tu nie, no. A čo som pre vás, nikto? A čo tu majú, motičkovci zjazd? Čo sa tu? Motičkovci schádzajú na Spartakiadu? Tak je to predsa pravda. A prečo ste mi nič nepovedali? Áda, ho sa s tebou zhovára. Čo som ja, ľudožru? Detko si. Ja som detko, ty si detko. Obaja sme detkovia. Ani tvrdé hlavy, čo? Na čo ešte čakáte? Veru, Jožino, pome k tomu listu, hneď za horúca. Vždycky sa rád dosvedčil. Veru, tým grády nekvesli. Ešte si nebol tam, kde som zadky holi, a čo? Počuj, Mišo, aspoň nedelu by si malo tišie rozprávať. Vraj, jeho sliepky nemajú zobáky ako kliešte na drúr. Ja, že... Ľudia, počujete ju, tak ja, že zapáram. Hej, ale za to papulu to má. Aj traktor by sa mu v nej obrátil. No počkaj, aj ty si to vypiješ, toto. Nuž, tato, ak mi náleješ dačo dobré, tak si vypijem. Počúvaj, synku, čo sa ty do nás so susedom vlastne serieš? Tato, tíkšie, tato, nevykrikuj, tato, nechaj ho, tato, čo si ako malý? No, ale to som nepovedal. Joj, ale si chcel! A čo som mal podľa teba previdli, ale pre sekeru zabehnúť? A čo, ťahalo sa to od roku 1000? Ste, pane Mara, veď ale a čože som také? Ale otcovi ani muk, to máš na vyššie. Dobre, ďakujem. To máš na vyššie, ale mám ani muk. Áno, nie, a kedy ako, ha? Však áno, je zo slušnej rodiny. No? Nie je z mesta, a raz je Bolinda, a raz je Bruneta. Tita, ale ja už budem musieť. Ale len počkaj, dievka moja, len čo tuto. Čože sa mám po toto, že k nám sem zraz za čas príde. Všetci pláčete, že chcete stavať niečo malé a nakrát z toho vykluje hotový palác. Jožko. Pujec, predbehli vás. Čo? Čože? Vieda kto? To tak veľmi chcete vidieť, nie je z chleba, on tiež je pristavať kuchynku či terasu a to oknami k vám, smerom do medzierky. Fuchár! Skade rucha! Kade noha mal dve kuchyne? Ja s mojím synom čo? Len čo trochu zvýšim hlas, už aj pišti. Nekrič, ja si to nezaslúžim, čo povedia susedia. Švagor, jeho nebožky ženy, je tvojmu decku kmotor? Nic som nepočul. Jožko, je zle, je zle. Súdruho palom. Nehnevajte sa, vidíte, že vám to škodí. Ti myš, ako dohodneme sa. Po všetko musí byť určitý poriadok. Zavolám tetku, už ma pustíte. Iha, to bude isto pečen. A veľmi? Nie, vymýšľam si. A kalíštok tuhého? No, ale neviem. A vy ťa, muracicala, kto je tu blázon? Sľúbi, že mi neumrieš. Však to si mi ty ešte nikdy za 40 rokov manželstva nikdy nespravil. Nechcel si sa ti náhodou voliť, ako vieš. Tak ty si na mojom dvore nič nepremeniaval, hej?
A toto je čo? A ty po podľak jeden! Neurážaj! Čo si povedal? Že si podľak jeden! Ty Lazar veci, ty! Podľak? Podľak ti peľna dela! Potri mi skáru, tekáš! A my je na pomovádi! Čo? Ja tebe dočiním, počkaj! A to bolo čo? Po papulí došak! Bože, takto my kamarádi nebudeme! Čo ubiekáš teraz? Ver sa mi z domu, lebo ti takú účova nedajú bez mňa! Bože, nech ti bubude nespredili! Počkaj! Zabil ma! Ty, Mišo, a ak ty mne prestaneš, sama ti načnem hlavu z druhej strany. Miluj blížneho svojho, vezni skalu, udri ho. Musíte obidva rovnako vypovedať. Je to predsa len ubliženie na tele. My sme s Janom nie s chlebom preslámu na vlečke a ten chumaj vinco, to súdruh traktorista, zahamoval a my sme sa vytrieskali do jarku a nezabudni, padol si zo stovu na mňa. Ale doktor vravel, že žiadna faktúra. Miško, Miško, nestraš, však ty si impotentný. Čiže na kase? Len aby. Katka, oni vaj už vedie, nás ho dotvrdia. Ale a odkiaľ by vedeli? A ty si nevydržal? Veď sme sa dohodli, že spoločne. Kata! Ty sa do ní nestaraj! Nevestu! Kata, vybaj domov! Nebudeme tu zamadať. Počkaj, Janko. Varí sa patrí, aby sa svat za svatom mili. Čudo, pustíš ju! Ale ja už nepredme, prestaňte! Aha, čo sa ti, môj syn malý? Aha, kto to vykrikoval? Čudo, pustíš ju? Domyslela som si. Nihoja mne ani slovkom! Či sa dalo s tebou? Veď uznaj! Oj, svatík, nezapáraj! Joj, ale mne zle. Vodu. Tvoj vodu nie! Ale spokojne, veď, že to iba žarko. Zopakuj to! Či si nemôžeme v taký veľký deň zažartovať? Nám priniesla, Mara moja, čože? A čo by som ti ja chudobná stvora mohla priniesť? Vidím, že minulé ti prišla hež aj na tú tvoju Aničku. A ja, že do akého poriadného domu sa ten nejde rožení? Popáštené dievčisko! Tak povedala! Jo, tak možno, že tak ani nie, ale rodičia preli pre tú uličku. A koľko peňazí to stálo a po súdoch, čo sa nachodili. Paltnica a kasy, celý svet by skúpili. Suseda má. Ja dáka si mi zaparená. Keď budete stále nos do cudzích vecí strkať, na môj veru vám ho niekto privrzne. Aj ty vrána stará. Keby ste vy boli mladšia. Keby vás ten jazyk nesvrbel. Z rúk do nôh ti udrelo, čo? No, odprevaď ju, keď si ju tak doriadíme. Ani kam nepojdu. Tak vedia trafi, nie sú slepí. Pozrite, pár vienieť jedine. No, utekajte. Ja aj takú ženu nemá nikto ako ja. To nám oč, nos medzi očami. Alebo naj oči medzi nosom. Závidia. Čuš, ty ma nenahneváš. Ja som tu pánom v rodine. Ale pro človeka poprlíš a potom reka. Milá tvár. No ale zase, kto v chudobe žije, ľahšie sa mu na druhý svet odchádza. No. To ty, Madlena moja. A mi ťažko bude z toho sveta odchádzať. To ti je taký stroj, čo ti všetko sám robí. Už. A moja Madlena len stojí a hľadí a má kochu času za so mnou vadiť. Škurán jej spuchne na prasný. Aj moč má taký inakší, taký ružokrasný. Ako víno. Fúháka si ty vyparádená ani z bazára. Dneska chlapi sa ti inakších opíc neboja. Ale keď som ju zbadal, ej, dolakal som sa a šubo za plot. Jaj, ty! A ten Petrenec na tej hlave! Ja môj peru sa nahnevám! No, a keď sme tu už takto, skoro ako rodinka, čo keby sme sa o tej uličke porozprávali? Tým lakomcom, čo nám vyše tisícky zedla vyškriabali?
ja toto si nemala. Vrajila koncom zhrdla. Nevrieskaj, to je otec na smrteľnej posteli. Tá ulička je v Grumbuchu písaná na nás. Aj súd tak rozhodol. No, ale veď ty dobre vieš, ako boli svedkovia podplatení. Aj fiškáli. Aký že sme? Aký? Tým, že sme chudobnejší, musíme ustupovať? Čuš! Aj ty šužmanena, tak sa mi vidí, že už som ťa dávno nevyprášil. Nie, ľudia, Bože, byť ma chce. Pri dobrom sme prišli, alebo zla neodchodíme, s Bohom. Jo, ty sa mi ani neprihováraj. Oj, ale ja sa ti prihovorím, ale takže ma do smrti nezabudneš. Tvoj Rusovak, materi sa pás. Pozdrav! A to si mi poslednú, ale poslednú hambu spravil. No, tam ideš. Do uličky a potom do susedov. Mierej nerobí. A ja musím roniť, roniť so zami. Medzi Trňanskými horami. Orie, Janík, orie, do Trňanské pole. Bože, vyspovedaj sa mi, vtáčatko. A veď nie si ty kňaz. Rozrešenie ti môžem dať. Poď, láska moja. Joj, aj veď, že ma pust. Obímaj ma tuho, ako vládzeš. Pán Boh, zavaruj. Juro, svet pán volajaký. Anča prišla, či ju nevidíš? So solou! A, nohu som si aj nešťastná vykvačil a had ma uštipol. Chyť si nohu, podskakuj, areu. A ukáž, kde ťa to bolí? Neukážem! Ukáž! Neukážem! Ja, ty si priešnik ako tvoja má. Pustíš ju? Čo ty, frajerkár? Ja, frajerkár? Bitka bude! Za tebou som prišla a ani členok som si nevyvrtla. Aha. A nevala som len tak. Martinko, pomôž, pre Boha ťa prosím, inak o rozum prídem, na skúšku neprídem. Tak mi som hodila, dlho hráte. A pravda som dobrá herečka. Aha, tuto so starým capom sa za bielého dňa síska. Tetka, to vám to staré omelo doletelo povedať. Keby sme zbúrali ten plod od uličky. No ešte v tú hodinu zabijú späť a mňa potom prizabijú. Bože, zabavu. Napíšeme v ich mene list. No o tom, že sa dozvedeli, ako sa nenávidia pre uličku, ktorá nemá cenu ani dolár. A čo som ja dáky? Odborník na sliepky? Aby som vedel, od koho sú tieto kuracience. Ha? Ha? Zavoňaj, keď si krepa. Suseti, bráta si kerov zabil. Ach, ja ich čo mám? Pochovať? Keď ti káže trhať, tak trhaj. Ja budem pribíjať na rozkaz môjho kaprála a ty budeš trhať na rozkaz tvojho kaprála. Joj, to som sa radšej po tú čiernu zem mohla podieť. Jaj, len merkuj slova, Madlena moja, lebo my tu toho so susedom, nočak Jan, takú jamu ti vykopeme na 5 metrov. Lebo také ako ty sa zvyknú aj z druhého sveta vrátiť. Jedna už odletela. A nebe sa neráči? Cirkus tu robíte? Zase bude ma celá dedina pašu. Kuraciente mu dala omoniavať. Ale sa aj ber sliepka stará opraknutá, lebo ťa tou sekerou. Bože, priano, ty nepreskočilo, bože môj. Zaváhan cesnaku a zaváhan orechov každé ráno donesieš a jednej materi, aj druhej na podstieno. To som ti poslala za ten cesnak, čo ti moje sliepky rozhrabali. Teraz pekne odvolajte všetky klebety, čo ste na Aničku aj na Ďurka nosili, aby vám jazyk zdravenil. Pavlína. Pravda, že nie je taká lakomisa lakomáko. Či je to tvoj? Joj, ty hlúpi. Čiže by bol, keď je na našom podstienku. To si mohol aspoň 10 tisíc. Báč, mi chceš doblázniť sa. Pre uličku, ktorá nemá cenu ani dolár, posúdok beháte, fiškálo platíte. Pavlína, z listok. A šatku má takú istú ako ty, Madlena. Florian, nie Florian. Sadať a písať list. Žiadna Zuza z Ameriky, žiaden list, ani 1000 dolárov. Víš, viete, ja som jej napísal tie listy. Aj vám, tepka Madlena, aj vám. To som ja vám obidvom tie vajcia kradla. Jaj, vidíš, čo ty sme tu štáku? Joj, ale ťa to metlo vyobšívam. Nevyrušuj pri spovedí. Tak nech vás teda Pán Boh, Otec nebeský, živí a opatruje. A nech vaša láska prekvitá tými najkrajšími kvetmi. Nuž, ale radšej by mala skrátiť cestu k nám, k ľuďom. Pochovali sme uličku Sváru, pochovajme aj tú zlobu medzi nami. O malú chvíľu teda uvidíme divadelnú hru Pohreb, ktorá je teda najnovšou divadelnou hrou ochotníckého súboru. Tak nám skúste v krátkosti aspoň približiť, ako dlho ste pracovali na tomto predstavení. Takisto ako na ostatných, dá sa povedať, doba ide dopredu. Hlavné je to, že herci dneska už ovládajú texty. A pokiaľ ovládajú dobré texty,
nemajú problém sa pohybovať na javisku. Predtým to bolo trošku horšie. Tie texty sa ťažko učili, ale teraz nevidím ja. Všetko budete vidieť sami, že tie predstavenia sú už podľa mňa aspoň. Ale to budete musieť posúdiť vy, že sú na dobrej úrovni. A tak na záver by som chcela teda zapriať teda motivácie a chuti tvoriť a rozvíjať kultúrny život našej obci. No a teraz mi... Nechce nikoho vidieť. Komu máme povedať, ak sa tu zjaví pošta? Veď viacej štipnávej patriky. Keď klobál sa neštípe, ako by si hajzlový papier žul. Dáte si zajde? Nemôžem, v službe som. Miloško, a čo? Deje sa niečo? A on nič. Sedel. Len zrazu vybehol, vytiahol prasa z chlieva a začal zarezávať. A on ani sa neuzrel, tak to chce z plece, keď sa vám chce. No, a robíme tu včera až do dnes. V jednom kuse. Ale ja viem, prečo to všetko je. Za všetko môže tá truhla. Aká truhla? Tá, čo si ju nechal priviesť až hen tam z Ameriky. To sa ani nedivím, že sa vychytí a prase. A z toho mu aj... To musí tu doktorko povedať. Poštár, tu už bol? Nie. Doktor, vítaj, aj ty si tu. A ako sa máš zdravie slúžiť? Ja neviem, ale asi. Načo, že je taký život bez poriadnej truhly? No, na hovno. A vy do roboty poďme. No. Iba si užívať. Máš ty ale smelé plány. A na všetky sa vysarem. A v sobotu by si so mnou do Breznice nešiel? S tebou? Doktor, tak ako? Musím sa upokojiť, ale bude to v poriadku. Uhoj, to je listové tajomstvo. Poštárska hipokratovská prísaha. S tebou sa nedá normálne rozprávať. Konečne už mám, čo človek pre poriadny život potrebuje. A už teraz kľudne môžem aj zomrieť. Klimatizovaná. Mimoriadná. Mimoriadne pohodlná. Vlade je gombík a ten, keď sa stlačí, tak sa to otvorí. Ako to ja vidím, budú ťa musieť pekne, krásne pochovovať vedľa tohto zázraku. A na čo je tam svetlo? No, ani som sa pokme nebál. No, tak ako? Dobre sa ti leží? No. Trochu ťahá obloh, ale ja výborná. Á, doktor, to je vec, čo poviete? Kedy? Neznamo. To som teda nečakal. Čo to? Božinko, pozor! Čo to? Drsne! No. Mám tam ruku! Ničo! Ríti! Miloško? Miloško, si tam? A prosím vás, toto je ako čo? Truhla. Milošova. A on je? Vnútri. Živý. Skoď po hasičo. Ale jedna noha, tá druhá nazad. Jasné? Zavolám Maja, to je hasič aj poslanec. Ale vieš, Tímka, že ja z toho pohrebu nevlastne nebudem nič mať. Prečo? Lebo už budem mŕtvý. Je tak? No. Prišiel som na to? Ako by som ten môj pohreb mohol vidieť? Ako? Ne, ale ty mi s tým budeš musieť pomôcť. Ja, ako? Upokoj sa. Vyhlásiť ho za mŕtvého. Ale to je blázovstvo. Voľakoho vyhlási za mŕtvého. To nie je na fúr. Iba na krátky čas. Ja s tým to nechcem mať nič spoločné. Po svojej zámeti som myslel na každého. Každému som... Čo to odkázal? Pretože vy... Vy? Čo je? Miloš? Srdce. Niko, dobra! Už tu preč? Ty žiješ? Ja
bude z toho prdieť. Počúvaj ma. Taký bol fantastický nápad s týmto pohrebom. Neviem, že sa dozviem, ako ma mali radi, ale aj si užijem tú atmosféru. Mieloš, bratček môj zlatý. Ležíš tu ako kameň skidený. Povedz, čo ťa to tak ťahol na ten druhý svet? Nemôžete odpovedať, však je mŕtvý. Tak, ak neprestaneš, tak tie truhle budú pochovávať dvoch. Tak, neviem. Bude nám chýbať. Čo? No, ale tak, na zdravie. Na zdravie. Pováž. Ja, skoro som sa dočťal! Čo to bolo? Čo? Duch! Poslali ja preč! To ma poslali z neba. Vybaviť nejaké posmrtné záležitosti. Z neba? Ty si sa dostal do neba? Ešte sa to iba vybavuje, ale vyzerá to tak. Duch! Neber ma so sebou, to ja nie, to ona ma na všetko zahovárala. To ja som sem neprišiel zlato hľadať, ani tú polovicu svinelanskej zimy ukradnúť, ani tie dve vrecia zemiakov. Ticho, buď! A teraz vám to už musím povedať. Zbytočne sa hádať. Testament je neplatný. Miloš vám to vysvetlí. No, Miloš, už je koniec. Preber sa, Miloš. No, povedz mi niečo. Miloš! Dúfam, že toto je len jeden z vašich hlupých žatíkov. Eru, priznajte sa, koľko ste zase toho dneska vypili? Iba jeden, ale to s tým nemá nič spoločné. Čo som to len urobil? Odpusť hlupému doktorovi. Myslel som si, že 6 piluliek zvládneš a ty takto. Kamarát môj verí, už nemusíme nič predstierať.